Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je News TV a máme tu ďalšie video z Farmy 15, epizóda 21. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. A aby som nezabudol, celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom. Noc som mala zaujímavú a ráno som mala dobre. Včera sme mali manželskú hádku s týmim. Takže trošku sme sa povadili, ale už sme to... Nechcem sa s tebou hádať. Včera sa z duelu vrátil Mirec. Roman mu pri odchode naznačil, že možno bude farmárom týždňa. Mirec už aj rozmýšľal, koho by určil za sluhov. Farmármi týždňa však môže byť hocikto z Romanovej generácie. Hneď z rána sa v kuchyni objavila Alica, ktorá zvolala všetkých farmárov k stolu. Ja sa mám dobře. Včera som bol trošku v euforii z víťazství nad Romanem. Dal jsem si 3 energetiáky, tak jsem byl nakopaný dost. A mám se dobře, děkuju. Mirka. Tak já se mám dobré, těším se, že přišel naspäť Mirec. Před duelom si farmáři typovali na víťaza duelu. Všetci si typli na Mirca, čo znamená, že sa všetkým na konto pripíše 100 freebetov. Niektorí tak majú na účte 300 freebetov, iní získali prvú stovku. Alica oznámila, že Denis končí ako farmár týždňa a Mirka Zemov končí ako slúžky. Alica im tiež prehrala odkaz od Romana, v ktorom určil farmára týždňa na nasledujúci týždeň. Za farmárku týždňa dávam Mirku. Majte sa, fajn, držím vám palce. Ďakujem, Roman. Roman zvolil za farmárku týždňa Mirku. Viac farmárov to prekvapilo, keďže sa Mirec od včera vyjadroval, ako keby vedel, že Roman určí práve jeho. Mirka nečakala, že bude zvolená, no je za to rada, pretože si konečne bude môcť oddychnúť. Alica farmárom na záver oznámila, že ich čaká týždeň plný prekvapení a zmien. Imunitu na tento týždeň má iba farmárka týždňa a sluhov si môže vyberať zo všetkých troch generácií. A som aj rád, že nejsem farmár týždňa. Nestojím o to vyloženie. Ja tiež nie. Mirka rozdala úlohy pre farmárov. Niektorí robia na príbytkoch, Lucia má pozametať, Timo má narúbať drevo a Sára varí šošovicovú polievku na obed. Tom prichádza na farmu hospodár. Už z diaľky vidno, že nesie veľa hospodárskych a spoločenských zvierat. Farmárov najviac potešili mačky, okrem nich však Martin priniesol aj kačky a ovce. Vidíš, oni sú oholené a tam tie oné, majú srdce. Čo ti šíši? Prekrasnú ďalečku. Som z Bratislavy, takže moc zvieratkami som nemala takto kontakt, ale ja som rada za to, že mám tu takú príležitosť. Adra! Áno? Emka, položte mačky, už ste sa vytešili. Treba robiť. Večer sa s ním môžete hrať aj spať. Pre mňa, za mňa. Cez deň treba robiť. Určite. Buchla som si drevo do oka. Ani dnešný deň sa nezaobišiel bez úrazu. Ema si buchla drevo do oka. Timo jej zavolal zdravotnícku pomoc. Ema má podraždené oko a veľmi ju bolí. Na miesto prišiel zdravotník, ktorý jej oko skontroloval a nakvapkal jej do oka kvapky. Oko jej prelepil. Nepadne to? Adam, čo? To sa veľmi nahlo. Nepadne. Nie, ono drží jedno druhé, vieš. Z našej skupiny by mal byť sluha Sofie alebo Timo. Jednoznačne tí, ktorí neboli. Lebo si stojím za tým, že každý by si to tam mal vyskúšať, aké to je. Po obede sa na stole opäť zjavila Alica. Farmárov poslala na lúku, kde ich čaká hra s Martinom. Súťažiť ale nebude Niky, Adam a Mirec, keďže je to ich trest. V bazéniku sú loptičky troch rôznych farieb. Každá generácia má pripravenú prázdnu nádobu, do ktorej musia lopty svojej farby premiesniť. Lopty musia byť rozstredené všetky a Marty na konci nemôže nájsť ani jednu zatúlanú loptičku inej farby v nádobe. Generácia Z zbiera modré loptičky, generácia Y zbiera zelené a generácie X zbiera červené loptičky. Komu sa to podarí, ako prvému môže navštíviť potraviny. Zbiera všetky svoje zbrane. Reťazce a body na túto súťaž neboli očividne vhodné oblečenie, ale Timo si vyzliekol tričko ako jediný chlap v našom týme.
Toto je ono, takto to má vyzerať, vidíte. Paráda, super, len tak ďalej. A ako prvá naplnila nádobu s loptičkami generácia Z, Martin im skontroloval nádobu, no nenachádzala sa v nej loptička inej farby, čo znamená, že súťaž vyhrali a mohli navštíviť potraviny. Aj tentokrát budú mať nákup sťažený. Na nákup môžu ísť všetci, no nakupovať budú s predĺženou rúčkou. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, to je na zemi, už neplatí. Na nákup majú 3 minúty. Aj tentokrát sa im prihovorila Alica na záver nákupu. Ponúkla im zdať sa celého nákupu s tým, že sa im na účet pripíše 5000 eur a štvorica môže zjesť čo vládze za najbližších 10 minút. Generácia sa rozhodla, že na farmu vezmu nákup a ich konto zostane nezmenené. Proste, ja som bola taká, že čo budeš jesť plácky celý týždeň? No. Tak ja by som sa rozhodla, tým, že ja viem variť, a prvý týždeň som varila z toho, čo tu bolo, ja by som sa rozhodla o peťke. Radšej 5000 a nekúpila by som nič. Nedem ani vyčítať, každý... Áno. Keď sa povedala Sofie, ktorá sa s ním debatí, tak... Hej, zrazu sa intenzívne bavia. A potom tu idú niekomu inému vytýkať, že sa baví s farmárom týždňa, niekto sa mu vtiera. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like. Ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.